Ja som sa už s týmito krásnymi babami zoznámil. Veronika. Ivana. Už si dokonca, dievčatá, vybrali aj skladbu, ktorú by radi počuli v rámci tzv. Tancovačky. No a prezraď nám, my sem často nechodíme. Čo si myslíš, ako to dneska bude? Ja si myslím, že to je perfektne. Keďže ako jediná z personálu si neušla, máš nejaké hudobné želanie, ktoré by sme ti zahrali behom noci? To ťažko tak povedať, vybrať. Keby som videla, tak by som povedala niečo. Nejakú starú vec z 90. rokov, z 80. Madonna. Tak je veľa vecí. No veď práve, skús dať nejaký tip. Neviem si spomenúť, tak momentálne. Nevieš si spomenúť? Doktor Alban je dobrý. Monika Krús, budúca, slovenská. Pozdrav divákov. Áno, pozdravujem divákov. Dobrý večer, som z Česka, Maruška. Ahoj, zdravím všechny, čau, čau, čau. No. Čo na to vravíš? No to je úplně super, jako konkurence. Už v tejto chvíli je jasné, že nebudeš spievať sama. Maruška, ja som sa ťa to už pýtal, ale prezrať to aj našim divákom. V prípade, že zvíťazíš dneska a dostaneš všetky tie ceny, dostaneš aj vstupenku do veľkého finále, v ktorom máš ubytovanie, stravu a možnosť vyspievať si poukaz v hodnote 200 000 korún. No ne moc jako profesionálně, ale jakože mám kapelu, takže zpívám. Jo. No. Máš kapelu? Jo. A nepotrebujete DJ-a nejakého? Jako chceš job? Jo. Jo, ty chceš job? No kurňa. Československý? Môže byť. Jo. Jako já, že mám jako... Ne, daj nejaký tip, ktorý by si rada počula, na ktorý by si sa rada zatancovala. Aha, dlouhá noc? Môže byť, dlouhá noc, no, pošleme do Čiech, hej, pre Marušku. Dobre vidím, hej, pôrodná asistentka, keby ste chceli vedieť, hej, keby ste potrebovali. Dovoľte, aby som vám predstavil miestneho rezidenta diskoklubu zvaného Hell Bar alebo Peklo v Humennom. Ahoj. Čau. Ty dneska nepracuješ, my sme ti dneska zobrali job, že? Či ideš pracovať? Ja meliem. Jasné, on pracuje, keď nepracuje, vidíte to. Chcem sa spýtať, keďže sme tu boli naposledy pred 5 mesiacmi, dneska som sa díval do kalendára. Ako to tu odtedy sa zmenilo? Čím ďalej, tým lepšie. To som chcel počuť, to znamená, že sa máme na čo dneska tešiť. No, uvidíme. Super, dobre. Každú noc ty hráš niekomu inému. Dneska my môžeme zahrať niečo tebe. No daj nejaký dobrý tip z 90. rokov, 80. Fúha, z 90. No. Tak dobre si pamätám na Labuš. Be My Lover, môže byť? Myslím si, že... Bude aj s videoklipom pre miestneho rezidenta. Ešte tvoje umelecké meno, aby vedeli v televízii. Ne, všetci hovoria Mirko, takže povedz. Mirko, veľmi milé. Dovolte, aby som vám predstavil dievčatá, ktoré sa vyhrážali, že dneska toto vyhrajú, čo sa týka tancovania. Vy ste odkiaľ, až sa smiem spýtať? Z Humeného, takže domáce, hej? Wow. No sem musíme chodiť častejšie. Čo pijete? Pijú juicy, je to v poriadku. No, ale určite si na niečo pamätáte ešte zo škôlky, keď ste počuli Madonu, Doktor Alban alebo nejaké také veci. No, nič vám to nevraví? Nie. A tancovať budete? Lebo je tu aj súťaž o najlepšieho tanečníka. Zopakuj to do mikrofónu. Že my to vyhráme. To sa mi ľúbi. Dobre, babi. Už som mala 9 rokov. Tak to prekvapiť. To vážne? No, asi tak. Dobre, ale určite si pamätáte na nejakú, ja neviem, Madonu, Jacksona, alebo ja neviem koho. Nechceli by ste niečo? Také nepočúvam. A čo počúvaš? Prezrať nám, čo počúvaš? Nie, ale ja som s DJom spokojná. Čo on púšťa je v pohode. Áno, ty si také skromné dievča. Z Humeného? Nie. A odkiaľ? Tu odvedľa. Tu odvedľa je kde? Ešte jedna otázka, ktorá z vás ide spievať karaoke? Ona. Tak. Aj. No dobre, tak to nejaké hudobné želanie nemáte žiadne? Neviem, vážne. Skromné dievčatá. Veľmi pekná sesternica, máš ich viac? Mám viacej, áno. My sme... A všetky takéto pekné? No, dá sa povedať, že áno. Vidíte. A Kežmarok, či kde to bolo? Kežmarok, áno. Kežmarok. Do Kežmarku, vidíš, tam musíme ísť. Pozriš takú krásnu pesničku, ktorú by si rada dneska počula, ktorá by ťa ohriala. Mne to je jedno. Tebe to je jedno? No. Čo je to tu za ľudí? Všetci sú takí skromní, všetkým je to jedno, nikto nič nechce. No ja neviem, sem musíme chodiť častejšie. Dobre, ty chodíš takto pravidelne, alebo dneska si prvý raz ťa zobral? Prvýkrát. No, takže dneska ho pokrstíme. A nie, že sa opiješ. Nie, ja nikdy. Dobre. Dobre, ďakujeme za rozhovor, ale aj tak ti niečo zahrám, niečo nájdem, dobre? Ďakujem.
ktoré sa koncom 90. rokov vytratili z diskoték. Ale ako som už spomínal, teraz vás vážne preverím. Priniesol už tu konečne najlepšie tancujúcu osobu do polnoci, ale ešte predtým si vychutnajte. A skúsime bez muziky.